chodíte na kapuéru, toto budete mať. Toto. Ako organizátor musím so zámkou brať tatami. OK, dobre, sa to položíme, už to mám na kameru povedané. Moje telo už vypovedalo. Dobré ráno, Mário. Čauko. Jak sa máme? Dobre, dobre. Dobre, ready? Let's go. Let's go. Ľudia, dneska nám začína príprava, vlastne už nám začala príprava na majstrovstvá Európy, ktorá je každý víkend v Nových Zámkoch, ale dneska si natočíme prípravu tuto spoločne s Máriom, ktorý sa nám bude starať o videomateriál, takže moc sa teším, lebo je predtým veľmi veľa roboty, takže som aj rád, že to budem mať zdokumentované trošku. Takže smer Nové Zámky, inštruktorovi Cabritovi, kde sa stretneme všetci reprezentanti, ktorí budú súťažiť na majstrovstve Európy. Vidíme sa v zámku. No, trošku sme natesno, už vchádzame do Nových Zámkov a tuto na ľavej strane je Hedin Automotive, ktorý dlhé roky podporuje náš klub, takže, ktorý samozrejme aj podporia, bude súčasťou majstrovstiev Európy Capoeiry. Takže týmto zdravím Hedin Automotive, Roberta Zauka, ďakujeme pekne, keď už to tu natáčame a môžeme vyskočiť hneď z auta, prezliec a začíname. Sme tu, meškáme, takže ideme na to. OK, 15 000 tašiek. Raz. Ideme. Meškáte aj vy? Toto je ináč akadémia v Nových Zámkoch, ktorú má inštruktor Cabritu. Tu sa tvoria naša nová generácia, či už deti, začiatoční, pokročilí. Ide Popo. To je naša inštruktora na rezeniu. To poznáte. Druhý bod. Čauko. Ahoj. Senčíme, Váška, Kvašik, Arnola, Alex, Karol, Ursu, Bogu. Trošku nosíme chrbát, šíra kosta, vytáčam sa, šík. Dve kolena chytím tam do strany, dobre? Ináč to sú všetci závodníci, ktorí sú tu dneska, ešte aj po niektorých chýbajú, ale 20-násobná majsterka sveta, malovaný nechto. Začne zase Vingačiva nástup raz, Kadira, Vingačiva 2, Kadira poč. Ho, a Vingačiva odjad. Kadira živa. Dobre? Vingačiva skora, dvakrát a potom z dola. On nastúpi Vingačiva raz. Bam! Vingačiva 2, Kadira poč. Vingačiva 2. OK? Iba toľko. Idem dopredu poriadne, ja keby som ho chcel fakt schodiť. Dobre, 1, 2, 3. Žin a páro Vingačiva raz. 2, 3. Obod, Vingačiva, OK, super. Takže ľudia, ako môžete vidieť, takto vyzerajú prípravy na majstrovstvo Európy, ale takto isto sa pripravujeme aj na rôzne súťaže, lebo pre mňa je veľmi dôležité, aby sa nestal úraz, lebo keď napríklad je nejaká súťaž a idú capoeiristi nepripravení, tak sa stane veľmi veľakrát úraz a capoeiri sú veľmi škaredé úrazy.
To, že si niekto myslí, že kopeme do vzduchu, to nie je to, že kopeme do vzduchu. Keď kopeme do vzduchu, tak musíme kopať kontrolou, musíme kopať efektívne a nebezpečne. Ale keď ten druhý nevie reagovať, dostane kopač do točky a pošle robiť do nemocnice. Prvá je kešáda. Ahmáda. Kešáda negatíva. Odskočí, poď, kešáda gol. Easy, easy. Dobre, a nestanete ten timing. 1, 2, 3. Ináč ja nechápem, prečo títo ľudia, ktorí sa tu v sobotu nespia, neoddychujú doma, neužívajú si víkend. Oni prišli dneska po diskotéke, nie? Boli ste na diskotéke? Po 4 ráno a prišli potom na prípravu. Rovno sem. Život sportovcov. Ale nie, robili SBS-kára. Nie? Kde robíte? Ináč títo chlapci boli takí malí, ešte ja som ich nosil takto na rukách. A to mám asi strihnem sem fotku, potom Mario pošlem mi fotku, našla tam foto. Boli takí malí brňaví. Dobrý deň, mojo Latino. Dobrý deň, mojo Latino. Teraz samý testosterón. Sa nás bojíte. No povedzte niečo o svojom tréneru, o Capricovi, o mne. Čo by sme mali povedať? Sú to super ľudia, dúfam, že všetci sledujete na Instagrame a tiež nás pozrieť na tréning. Tešíme sa na vás. Kilo na cadeira, martelo botado cadeira desta base para trocar negativa, rolê para menos um compasso, queixada, martelo, negativa. Dobre, to martelo vás tam trošku vykolačí. Ide Mia Luesky, kilo na cadeira, martelo botado desta base. Raz, dva, tri, on ide, queixada, martelo, opa, negativa. Toto. Old school, stará škola kapoeiristická a moderná škola kapoeiristická. Musíme ísť dobou, takže za 3-4 roky budeme piť asi z takýchto pohárov. Na rezinu ide, vai, só girou i pinto i zadná ganšom. Okay. Dobre? Morena pôjde fita queixada e mielos de compasso. Giro. Pum, pam, e gancho. Fita mielos de compasso. Vou, passa o gancho, nas armas com martelo, rabo de ar. Ok? Larina príprava na majstrovstvá Európy. Amerikáni sa treba pripraviť. Čo ťa baví viac? Capoeira alebo čítať? Obidve? No, dobre. Ok! Capoeira je najlepšia. On trénuje do detskej skupiny. Detská skupina. Ročník 2010. Grandi, ty si sa narodil v 2010, nie? Nie, Nie? 1985. Koľko to? 85. 8-5? Keď chodíte na kapueru, toto budete mať. Toto. Biceps. A ešte jedna dôležitá vec pre širokú verejnosť a pre nekapoeiristov. Ja by som vás zo srdca chcel veľmi pozvať 9. novembra o 11:00 do športovej haly v Komárne, kde sa uskutoční veľkolepé finále majstrovstiev Európy kapoeiry. Takže tam bude otvárací ceremoniál, kde uvidíte kapoeiru v tom najlepšom svetle. Budú tam rôzni kapoeiristi z rôznych kútov miest. Budú tam doprovodné programy, bude tam kampana Batukada, bubnová show, ktorí robia po Slovensku a po svete skvelé vystúpenia, takže sa na každého z vás teším. Vstupné je dobrovoľné, takže kto chce niečo prispieť, kto nechce, nemusí, pre mňa je dôležité, že tam budete. Takže 9. novembra v športovej hale v Komárne sa teším na vás o 11:00. Profesor Latino. Let's go. Showtime! Na to čekám, poviem to po slovensky. Videl si to? On máš to natočené? Máš to natočené? No, ešte toto musím robiť.
tak ako organizátor musím zo zámkov brať tatami. OK, dobre, sa to položíme, už to mám na to kamerne povedané. Musíme. Zoberieš to, prosím ťa. Čo je Lacino? Toto na kapuére nájdete každého. Ani nemusíte chodiť nikde. Chcete masáž, máte tu masáž. Chcete jogu, máte tu jogu. Chcete, ja neviem, z mesiarstva mesa, sú to aj mesiári. Všetko. Moje telo už vypovedalo. Ježišmária.